Marek. Poď, Marek.
sama v meste, dáva góly, alebo čo? Nára, nára, kojona! Nára, nára, nára! Ja neviem, kde je. Poď nám, poď. Má šancu. Budú kopačky, poď. Dobrá lopta. A poď! Druhú daj! Tak! Toto už šistý gól! Dobrá lopta! Tak to je skoro to isté. Skoro to isté. No, Konec.